Kaplnku v Necpaloch postavili v roku 1901. Odvtedy prešla viacerými opravami. Tú poslednú si vyžiadala hlavne pretekajúca strecha. Tak kvôli tomu sa rekonštruovala aj teda krytina a aj sa natierala veža, aby teda sa zachovali veci, aby sa neporušili a aby ostali pre ďalšie generácie v peknom stave. Bola pekná pamiatka na túto necpalskú kaplnku, ktorá bola súčasťou obce, no a teraz je vlastne súčasťou našej farnosti a Prievidze. Opravu kaplnky iniciovali členovia farskej rady a zároveň aj necpalskí rodáci Pavol Bátora a Milan Petráš. Samotné práce robia necpalania v čase voľna, každý ako môže. Necpali boli až do konca roku 1944 samostatnou obcou, potom ju pričlenili k Prievidzi. Rodáci sú na svoje korene hrdí a snažia sa aj dnes udržiavať tradície bývalej obce a zachovávať aspoň časť jej starého koloritu. Oni držia spolu a vlastne aj celú tú akciu riešia v podstate brigádnicky. Čiže niečo prispieje farský úrad, niečo prispieje mesto. Niečo sa vyzbieralo na necpalskej púti, na hodoch, ktoré tu boli dobrého pastiera. No a v podstate prácu do toho investujú samotní necpalania. Oprava kaplnky sa začala ešte v auguste a hotová by mala byť koncom septembra. Okrem prievidskej farnosti a občanov prispelo finančne aj mesto Prievidza. Mesto prispelo čiastkou 1000 eur, práve pretože vážime si teda aj túto časť našich obyvateľov, ktorí kaplnku využívajú, teda či už na modlitby alebo príležitostné slávnosti, a chceme takýmto spôsobom vyjadriť úctu aj k tým sakrálnym pamiatkám, a preto sme sa rozhodli tento projekt podporiť. Kaplnka dnes slúži iba na zvonenie. Raz do roka počas sviatku dobrého pastiera, ktorému je zasvetená, tu býva svätá omša. Z hľadiska histórie má však pre necpalanov význam, aj preto sa pod ujali ju opraviť. Tak kvôli tomu vlastne aj tá oprava akosi. Je to pre nás taká pozícia voči tým modlitbám, ktoré tu odzneli od tých starých rodičov, starých mám, a tu schádzali takedy na májové litány, oktobrový rúženec. Proste malo to taký pekný rozmer, má to duchovný náboj v sebe, a popri tom aj to materiálne treba samozrejme nejako zachovať. Kaplnka dobrého pastiera v sebe ukrýva jednu raritu, možno aj svetového významu. Je to zvon. Na jeho výrobu využili necpalania hlavicu z bomby, ktorú našli v chotári. Stalo sa tak potom, ako im pôvodný zvon používaním praskol a z opravy sa už domov nevrátil. Tak paradoxne vojnová zbraň poslúžila na dobrú vec.